Pán Švagík, ako prebieha celková príprava v Turecku? No tak táto príprava v Turecku sa nám už osvedčila po viacej sezón, takže tu vidíme, čak aj vidno, že tie hryská sú kvalitné, hráči pracujú kvalitne, takže myslím, že aj do budúcich sezón alebo ročníkov je veľmi dobre, keď v tomto zimnom období u nás sa presunieme do týchto krajín, kde sa dá trénovať na kvalitných hracích plochách. Podmienky celkovo z hľadiska možnosti na regeneráciu, ubytovanie, strava, všetko v poriadku? Ale áno, tu je, hotel je kvalitný, strava, samozrejme aj regenerácia, preto sa sem aj vraciame, lebo sa nám to osvedčilo už po viacej sezón. Keď porovnáte prípravu minulé roky a teraz, tak v čom je tá príprava možno iná, odlišná, ako bola tá po minulé roky? Myslím, že sa teraz ešte viac pracuje s loptou, viac tých prípravných hier je. Niečo sa odbehlo aj bez lopty samozrejme, ale celkové mám z toho dobrý dojem. Chlapci pracujú intenzívne, vidno, že sa vlastne bojujú aj svoje pozície v mužstve. Takže myslím, že budeme dobre pripravení na jarnú časť Fortuna ligy. Čo to bude dnešne radšej ťažšie, ako povedzme z vašej generácie podľa vás? Čo je ten futbal možno náročnejší alebo tvrdší? No tak samozrejme, hovorím, že to je už veľa rokov, takže určite ten futbal sa zdynamizoval, rýchlosti je viac v tom futbale, menej priestoru, čiže títo chlapci skutočne, naši futbalisti musia byť kvalitne pripravení, aby tieto zvýšené nároky na súčasný futbal zvládli.